Teploty na 30 stupňov sa pod Tatrami len tak nevidia. Materské školy, ktoré sú počas prázdnin v prevádzke, preto sprísnili pitný režim a cez obed deti zaháňajú do tried. Počas pobytu vonku sa zase škôlkari osviežujú vodou. Extrémna horúčavy sa podpísali aj na chode materských škôl v Poprade. Keďže deti vo vnútri neobsedia, škôlky prispôsobili denný režim tak, aby v čase obeda neboli vonku. Snažíme sa s deťmi vyjsť v týchto horúčach skôr vonku, keď nie ešte tak horúco, a zase dovnútra odchádzajú skôr. Prečo ste po trampolínu a nie na trampolíne? Je strašne teplo a hľadáme chladok. Veru, za kúsok tieňa by dal človek čokoľvek. Škôlky robia, čo môžu, aby deťom spríjemnili pobyt vonku. V týchto horúcich dňoch využívame hlavne naše atria, kde máme chládok. Pani učiteľka nám napustila lázen, my sa tam hráme s vodičkami. Materská škola Potatranská si dokonca zaobstarala hmlovidlo. Rozprašuje vodu a deti nie sú mokré, ale zároveň sa aj schladia. My máme takú perfektnú sprchu, čo sa na nej dá osviežovať a tak rieka so zimnou vodou. A voda nie je studená? Je, troška je. Studená voda nám nevadí, lebo je horúco. Celý si mokrý, čo si robil? Bojil som sa osviežiť vo vode. Zvýšenú pozornosť venujú škôlkach aj pitnému režimu. Snažíme sa, aby dodržiavali ten pitný režim a dostávajú vlastne len čistú vodu. Každá pani učiteľka dozrie na to, aby deti vypili aspoň liter vody. Povinnou výbavu každého škôlkara je pokrývka hlavy, čiapka, klobúk, šiltovka, čokoľvek, čo pomôže zachytiť pálivé slnko. Treba nosiť klobúk na hlave, aby sme nedostali úpav, lebo svieti slnko. Načiš, patrá slunečná okuliára. Aby nám nesvietilo do očí. Ja by som chcela touto cestou vlastne vyzvať všetkých rodičov, aby trošku dbali na to, že by dieťa malo pokrývku hlavy. Radka Novotná, Televízia Poprad.